Kurs zázrakov, kapitola 29, prebudenie. Sen odpustenia. Model otroka je ochotným otrokom, lebo musí byť ochotný klaňať sa a uctievať to, čo nemá život, a hľadať moc v bezmocnom. Čo sa stalo so svätým Božím synom, že jeho prianím mohlo byť toto: dovoliť sám sebe, aby klesol nižšie ako kamene na zemi a vzhliadal k modlám, aby ho pozdvihli? Vypočuj teda svoj príbeh v tebou vytvorenom sne a opýtaj sa sám seba, či nemá byť pravdou to, že si presvedčený, že to nie je sen. Sen o súde vstúpil do mysle, ktorú Boh stvoril dokonalú, ako je On sám. V tomto sne bolo nebo zmenené v peklo a Boh sa stal nepriateľom svojho syna. Ako sa môže Syn Boží prebudiť zo sna? Je to sen o súde. Nesmie teda súdiť a prebudí sa. Alebo ak bude súčasťou sna, bude sa zdať, že sen trvá. Nesúď, lebo ten, kto súdi, bude potrebovať modly, ktoré budú odvracať súd, aby nespočinul na ňom samom. Nemôže ani poznať ja s veľkým J, ktoré odsúdil. Nesúď, lebo tak sám seba robíš súčasťou zlých snov, ktorých sú tvojou pravou totožnosťou modly, a svoju spásu od súdenia pochovávaš hrôze a svojej vlastnej víne. Všetky predstavy sna sú modly, ktoré boli vytvorené na to, aby ťa ochránili pred snom. Napriek tomu sú súčasťou toho, pred čím ťa mali ochrániť. Tak modla udržuje sen živým a strašným, lebo kto by si prijal taký sen, ak by on sám nebol naplnený strachom a zúfalstvom? Toto predstavuje modla. A tak je uctievanie modly uctievaním zúfalstva a hrôzy a sna, z ktorého pochádza oboje. Súdenie je nespravodlivosť voči Božiemu synovi a je spravodlivé, že ten, kto ho súdi, neunikne trestu, ktorý na seba uvalil v sne, ktorý vytvoril. Boh pozná spravodlivosť, nie trest. V sne o súde ale útočíš a si odsúdený a praješ si byť otrokom modiel, ktoré sú postavené medzi tvoj súd a trest, ktorý prináša. V sne tak, ako ho žiješ, nemôže existovať spása, lebo modly musia byť jeho súčasťou, aby ťa ochránili pred tým, o čom si presvedčený, že si to dosiahol a že si to urobil preto, aby si sa urobil hriešným a uhasil svetlo vo vnútri seba. Malé dieťa Božie, svetlo existuje. Ty iba snívaš a modly sú hračky, s ktorými sa vo sne hráš. Kto iný ako deti potrebujú hračky. Predstierajú, že vládnu svetu a dávajú svojim hračkám moc sa pohybovať, hovoriť, myslieť, cítiť a hovoriť za nich.
Avšak všetko, čo ich hračky zdanlivo robia, existuje len v mysliach tých, ktorí si s nimi hrajú. Tí chtia však zabudnúť, že vytvorili sen, v ktorom sú ich hračky skutočné a ani nerozprávajú, že priania hračiek sú ich vlastné priania. Zlé sny sú detinské sny. Hračky sa obrátili proti dieťaťu, ktoré si myslelo, že ich urobilo skutočnými. Môže však sen útočiť? Môže sa hračka zväčšiť a stať sa nebezpečnou, strašnou a divokou? Dieťa tomu verí, pretože sa bojí svojich myšlienok a miesto toho ich dáva svojim hračkám. Ich skutočnosť sa stáva jeho vlastnou skutočnosťou, pretože ho zdanlivo ochránili pred jeho myšlienkami. Napriek tomu hračky udržujú jeho myšlienky živými a skutočnými. Sú ale videné mimo neho samého, kde sa za jeho zradu na nich môžu obrátiť proti nemu. Myslí si, že ich potrebuje, aby mohol uniknúť svojim myšlienkam, pretože si myslia, že sú skutočné. Tak urobí hračku z čohokoľvek, aby jeho svet zostal mimo neho a hrá sa, že je len jeho súčasťou. Detstvo by malo raz skončiť a navždy odísť. Nesnaž sa ponechať si detské hračky. Všetky ich odlož, lebo ich už viac nepotrebuješ. Sen o súde je detská hra, v ktorej sa dieťa stáva otcom, mocným, ale s malou múdrosťou dieťaťa. To, čo ho zraňuje, zničí to, čo mu pomáha, požehná. Až na to, že súdi ako dieťa, ktoré nevie, čo zraňuje a čo uzdravuje. Zdá sa mu, že sa dejú zlé veci a bojí sa všetkého chaosu vo svete, o ktorom si myslí, že v ňom vládnu zákony, ktoré samé vytvorilo. Skutočný svet je však svetom, o ktorom si myslí, že je skutočný a nedotknutý. Ani jeho zákony neboli zmenené preto, že ich nechápe. Skutočný svet je stále len snom. Len postavy sa zmenili. Nie sú videné ako modly, ktoré zrádzajú. Je to sen, v ktorom nie je nikto využívaný na to, aby nahrádzal niečo iné, ani nie je vkladaný medzi myšlienky, ktoré myseľ vytvára, a medzi to, čo vidí. Nikto nie je používaný na niečo, čím sám nie je, pretože všetky detinskosti boli odložené. Čo bolo kedysi snom o súde, sa teraz zmenilo na sen, kde je všetko radosťou, pretože taký je jeho účel. Teraz sa môžu vstúpiť iba sny odpustenia, lebo čas je takmer na konci. A podoby, ktoré teraz vystupujú do sna, sú vnímané ako bratia, ktorých nesúdiš, ale miluješ. Sny odpustenia
nemusia trvať dlho. Nie sú vytvorené na to, aby odlúčili myseľ od toho, čo si myslia. Nesnaží sa dokázať, že sen žije niekto iný. V týchto snoch je počuť melódiu. Melódiu, ktorú si každý pamätá, hoci ju nepočul od samého začiatku času. Odpustenie, ako náhle je dovršené, prináša bezčasovosť tak blízko, že pieseň neba je počuť nie ušami, ale svetosťou, ktorá nikdy neopustila oltár, ktorý naveky zotrváva hlboko vo vnútri Božieho Syna. Keď opäť počuje túto pieseň, vie, že ju počul vždy. Kde je čas, keď boli odložené sny o súde? Kedykoľvek pocítiš strach v akejkoľvek podobe a ty máš strach, keď necítiš hlboké uspokojenie, istotu pomoci, pokojné uistenie, že nebo ide s tebou, buď si istý, že si vytvoril modlu, ktorá ťa zradí. Lebo za tvojou nádejou, že ťa ochráni, sa nachádza tak hlboká a trpká vina a bolesť z neistoty a zo zrady seba samého, že sen nemôže úplne skryť všetky tvoje pocity zatratenia. Tvoja sebazrada musí vyústiť do strachu, lebo strach je súdom, ktorý ťa nepochybne vedie k šialenému hľadaniu modiel a smrti. Sny odpustenia ti pripomínajú, že žiješ v bezpečí a že si na seba nezaútočil. Tak sa tvoje detinské hrôzy rozplynú a sny sa stanú známkou toho, že si urobil nový začiatok a nie ďalší pokus uctievať modly a pokračovať v útoku. Sny odpustenia sú láskavé. Láskavé ku každému, kto sa v nich objavuje. Tým úplne vyslobodzujú toho, kto sníva od snov o strachu. Nebojí sa svojho vlastného súdu, lebo nikoho nesúdil ani sa cez súd nesnažil vyslobodiť z toho, čo súd vnucuje. A po celú dobu si pamätá, čo zabudol, keď sa mu zdalo, že súdenie je ochranou pred trestom.